Главна функція Медібоксу є припоминання уживання ліків. Keď nastane nastavený čas, v príslušnej prehliadke sa rozsvietli LED dioda a zaznie zvukový signál alebo melódia, aby používateľ určite upriamil pozornosť na pripomienku. To je obzvlášť užitočné pre ľudí, ktorí užívajú viacero liekov podľa rôznych harmonogramov. Teraz vám to ukážem, ako to funguje. Napríklad používateľ má nastavený match schedule na pondelok 8, 15, 20 a 23 hodiny pre zrelých a samozrejme môže pozrieť na iné dni, môže vymazať schedule a zmeniť time napríklad na 22, nie, 22, 59, pondelok. Svieti štvrtý LED, pretože čas je 23 hodiny a to už noc. Vedenie je možné pozrieť na manuál, ktorý pomôže používateľu pochopiť, aké akcie môže urobiť s daným systémom. Môže zmeniť alarm settings, vypnúť alebo zmeniť melódiu. Môže pozrieť na environment, ako vidíte, temperature a humidity. To je funkcia, ktorá zobrazuje parametry okoľského prostredia, ako teplota a humidity. Je to urobené s cieľom udržať lieky v správnych podmienkach skladovania a zabrániť ich nehodou. Teda môže zmeniť time, zmeniť čas, zmeniť harmonogram, pozrieť na ten harmonogram, vymazať. Môže urobiť device test, RTC sensor, buzzer, LEDs, to je reálny test. Enter, up, down, všetko funguje. A môže prečítať niečo o tom device. Teda Medibox je kompaktné, funkčné a pohodlné zariadenie, ktoré kombinuje pripomienky na užívanie liekov, kontrolu podmienok, uskladovanie a jednoduché ovládanie. Ďakujem za pozornosť. Dobrý deň, toto je ukážka webu pre náš IoT projekt. Takže pôjdeme najprv na rolu admin. Admin môže vytvoriť používateľovi účet a môže takisto zaregistrovať device, respektíve zariadenie a vidieť stav, ID a tak ďalej. V prípade nejakých chyb, tak on by mohol pomôcť používateľovi. Takže teraz pôjdeme ku role používateľ. Používateľ, keď mu admin pridá nejaké zariadenie, tak používateľ môže vidieť stav baterky napríklad, takže môže si zmeniť nejaké nastavenie. Tie nastavenie sú platné pre všetky dni v týždňoch, takže takisto môže znížiť alebo zväčšiť volume, ako beeper bude funkcionovať. Takže keď stlačím tu beep, tak to pôjde komanda cez MQTT a tu je história, ktorá sa uloží do databázy. Takisto používateľ môže uložiť tie nastavenie pre device používateľa svojho. Takže to je všetko.